Ešte sme ani nezačali jazdiť a už máme hneď prvý prúser. Dáme si challenge? Ty kakas! Tak to bolo len tak. Čaute kamoši. Dneska tu máme nový deň, zasnežený. Štvorkolka je trošku zamrznutá po včerajšku. Zapneme si rukavice. Dáme si menší stupeň, uvidíme čo to spraví. Lebo ako je zima. Zima je. Prišla nám zimička. Tankujeme jej. Vyšiel Janko. Tam je. Myslel, že je na pôltri, že má defekt. Ozaj? Hej, ahoj. Tak ideme tam? Vieš čo, neviem, som vral, že mu zavolám, že na ako mal tiež úplne rozhýbané predné koloso, tak neviem, že ako mi vidieť, či som fúkal. A ja som teraz pozeral, že či nemám meké. Ja som mal úplne niečo. Ty máš tvrdšie gumy ako ja. No. Ešte sme ani nezačali jazdiť a už máme hneď prvý prúser. Ideme zachraňovať kolegu. Záchranná akcia defekt. Ty vole, ale v tejto zime ísť na štvorkolke aj 80, tak je to cítiť. Ako nemám na maximum vyhriavané rukavice zapnuté, mohol by som si dať ešte silnejšie. A asi si aj zapnem, no nečakal som, že pôjdeme hneď takto. Brzdy fungujú? Fungujú. Záchranná akcia defekt. Súkromný pozemok, zákaz vstupu. Dobrý deň. No. Fúkaj. Randa musí byť. Tlačí dačo? Ide pomaly. Tak, defekt máme opravený a môžeme píčať. A ideme doprava. Zapneme štvorku a jedeme. Teraz mi niekto povie, že prečo ideš na L-ku, to je zbytočnosť. Hej? Preto má lepší ťah tá štvorkolka na L-ku do kopca v takomto teréne, hej? A ešte keď sme dvaja. Krása! Tak to má byť. Niekto si označil, aby nenajebal. Ej, tu nás fajne jeblo. To je, že v snehu tu nevidíš tie koľaje. Ty kokos, koľko ľudí ide more. Ja som zbrzdil. Len tak pozeral, že či zbrzdím. Ste videli toho psa? Bežal taký, akurát ste boli vedľa neho, zajebal ksichtom do zeme, spravil 4 kotúle. To som nevidel. Ja som sa skoro pošil. Tak to musíš mať na kamere, isto. Ale nemám, ja som mu vypol, keď sme boli na ceste. Ale bežal zrazu, jeba, kontrolou.
Tá je to hore, aha, tam sú srnky, vidíš? Kontrolíren. Môžeme ísť ďalej. Dáme si challenge. Pôjdeme ešte trošku ďalej a pôjdeme hore kopcom. Do takéhoto. Čo si blázen? Ty kakás! Tak to bolo len tak. Chlapi, ani neviem, že vindu. Teraz ideme tam hore oproti.